Ahojte, vítajte na kanáli Varenie vo dvojici a dnes to máme very special dvakrát, pretože poprvé mám tu special hostia, je tu Samo Kovalčík, alebo možno ho poznáte pod menom Zabiť Františka. A tiež tu máme novú kuchyňu, teda starú kuchyňu, ale v novom byte, takže dvojnásobná premiéra. Ahoj Samo. Ahoj, ďakujem za pozvanie. Bolo to dobré? Ten úvod, alebo dáme ešte raz? Za mňa dobre. Dobre, super. Čo budeme robiť? Budeme dnes piecť, prosím pekne, a budeme piecť spálený baskický tvarožník. Čo na to potrebujeme? Na takúto priemernú tortovú formu budeme potrebovať kilo mascarpone, 375 gramov jogurtu, čistý, nesladený, 5 lyžic múky, 5 vajec, vanilkový extrakt alebo vanilkový cukor. Odporúčam tento, ktorý má príchuť, že bourbon, Madagaskar, cukor kryštálový. Môže byť trstinový, aj s práškovým sa asi zaobídete, ale ja používam kryštálový, ak sa dá, tak trstinový. Štipku soli, lebo do všetkého sladkého musí ísť trochu soli a budeme potrebovať ešte nejaký papier na pečenie. A budeme potrebovať aj nejakého robota kuchynského? Nie. Nie, to budeme rukami džkať, alebo... To bude rýchlo, to bude mega rýchlo. To bude rýchlovka. Hej. OK, dobre, tak ja som veľmi zvedavý. A za úkolom ma, čo mám urobiť? Tak začneme tým, prosím pekne, že si pripravíme nejakú misku. Otvoríme tieto mascarpone, ja by som asi ťa poprosil, vidím, že tu máš túto výbornú vec. Ľudia, niektorí to volajú, že líza? Lízatko? Lízatko. Tak s týmto lízatkom vlastne, keby, ak ťa môžem poprosiť, ja to budem otvárať a ty to môžeš zatiaľ A ty to tam láduj. Vyžabnúť to tam. To je niečo, akože... veľa mascarpone? Áno, to je... Čo je veľa, to je málo. Čo je málo, to je moč. Nie je všetko zlato, čo sa blíšti. Nie je všetko zlato, čo sa vyští, ako hovorí kamarát. Nie je všetko koniak, čo koň vyští. Aha. A to je Edův syn, on to má na jednom albume. Hej, a počúvaj, keď sa bavíme o tých albumoch. Ja som si objednal teda na platni tvoj nový album. A kedy bude? Jak už je? A prečo mi neprišla žiadna správa? Jak to? Akože, neviem, treba... No dobre, tak to budeme musieť zistiť. Neprišiel? No už je vonku, sme to aj krstili už. A chápeš, že ja by som prišiel. Len mi neprišla žiadna správa. Tak. A to teda... To sú takéto oficiálne reklamácie teraz. No. Ak použijete vanilkovú esenciu, tak opatrne. Radšej to potom dochutiť, ako to prehnať, lebo potom to bude vám krútiť ústa. Začneme jednou. Keby sme to potrebovali pridať, že potom zhodnotíme, že to je málo vanilkové, tak to spravíme, ale nie naopak. Pečenie je veda presná, prosím pekne. To nemáte doma váhu. To si kúpte. Ale nie. Tak môžete použiť napríklad... To ináč môžeš sypať tam do haleluja, lebo... Tak môžete si... 200 alebo 250? Dajme tam 200 zatiaľ. 205. 205, dobre. Exaktne. Tak, 205. Normálne to tam dajte. Zatiaľ tam máme teda mascarpone, cukor a vanilkovú esenciu. Ak používate vanilkový cukor, tak vynecháte tú vanilkovú esenciu. No a čo nás čaká teraz, je to iba zamiesiť tak, aby z toho bola opäť taká nejaká rovnorodá hmota. Tak ako keď sa človek niekedy dávno vydal na nejakú zahraničnú cestu, no nevedel, že to prežije, nevedel. A mohol sa niekde o útesi proste rozbiť. A tak to je so Slovenskou poštou. Teraz prosím pekne. Ja ináč, vieš čo robím vždycky? Ja rozbijem vajíčko vedľa. Čiže môžeme použiť, môžeme zrecyklovať túto misu. Lebo, asi si môžeme, hej. Lebo nechcem tam mať krupinky. Chápem. Ja som taký, že neviem, či odvážne alebo bez hlavy. Záleží. V tomto prípade, prosím pekne, dôležitá vec. Chcete tie vajíčka tam miešať, že postupne. Postupne preto, aby sa vám to potom ľahšie rozmiešavalo ako celok. Keby ste to tam dali naraz, tak sa s tým budete s tým bojovať. Tak ja využijem tento moment nepozornosti, aby som tam dal ďalšie vajce. Ani nevieš aj tam. Vajce číslo 3 a už sa nám začína pomaly rodiť táto hmota. Rúdu by sme si mohli zapnúť, aby sme si mali dokonca zapnúť. Hej. A zapneme si ju... Na koľko? Na tom strede sme cca dobre, toto je nejaké pizzové tento. Ja to dávam, že ja viem, že to je divné, ale dám to takto. O trošku nižšie.
ak máte 4 tie stupne v tej rúre ako výšky, tak na druhý z dola dáte to na 200 stupňov. Horný dolný ohrev. Vystupuje aj kocúr niekedy v tejto relácii? No, sem tam sa ukáže. Potrebujeme ešte aj 5 lyžíc múky, hej? 5 lyžíc múky. 5 ale ešte tu máme jedno vajíčko. Aha, pravda. Vidíš to? Ja už som chaotický. Tak. 10 úplne rovných, alebo 5 takých... Počkaj, ale tu máš maličkú lyžicu. To nie, to je dobré. Tak to je dobré. Uvidíme podľa konzistencie. S tou múkou to hlavne neprepísknite. To je bol problém. Lebo potom by to bolo príliš husté a málo krémové. No, ale ešte aj jogurt pôjde. A jogurt do toho pôjde, presne tak. Jogurt pôjde veľmi, že bajde oko, ale ja si trúfam. A potom budeš ochutnávať. Lebo si hovorila, že ty máš sladký zúbok, takže vlastne to musíme zistiť, že... A ja ti poviem tajomstvo, lebo ja som na teba ušil habaďuru. Ja nemám rád cheesecakey. Čože? No. Akože žiadne? No práve, že zo párkrát sa mi stalo, že bol nejaký dobrý. Takže to není také, že... Toto bude ten. Takto, ale ja to niektoré konkrétne mi vadia. Takže uvidíme, no. A jogurt, ten vyloženie nemám rád. No uvidíme. Hej. Ani pribinačika? Ani pribinačika. Čože? Nemusí to byť dokonalé. Malo by to byť len tak, aby vám ten koláč nevytekol vonku. Keď takto, tak potom do kríža musíš dať druhý, aby... A myslím, že tá hmota sa veľmi dobre podarila. Musím povedať, že... Ináč, ale kľudne sme mohli použiť robota. V podstate. Ale takto to je dobre. Že nemáš tam čo riešiť. Ja to ochutnám. No, ochutnaj. Dobrý. Hej. Áno, počkaj. Kľudne tam. Nebal by som sa možno ešte predsa len buď trochu viac tej vanilky, alebo asi dáme tam tú vanilku, keď sme to otvorili, dáme tam, že ešte jednu lyžičku. Doteraz tam bola, že jedna, dáme tam ešte jednu a uvidíme. To jadro nie je v tom, aby to bolo celé vanilkové, že vám vypadnú oči, ale tak, aby to malo nejaký ďalší podtón. Tak, keď si to podržím a ty toto vykoprcni. Prejdeme to cez to sítko, aby to bola taká nejaká ešte homogénnejšia hmota. Dostaneme z toho takúto jednoliatú krásnu hmotu. Všetky hrčky sa stratia. Dostane sa do toho aj trochu viac vzduchu. Tento koláč, dostal som sa k nemu tak, že som ho mal som ho v jednej kaviarni. A potom som videl to isté meno v druhej kaviarni, dal som si a nebol vôbec dobrý. A tak som bol zhrozený, že čo už v tejto krajine nikto nič negarantuje. A dal som to do vlastných rúk, lebo čo si nespravíš, to nemáš. A si našiel recept niekde? A vyskúšal som 2 alebo 3 recepty a tento tretí som vytunil a už sa ho držím, už na ňom len nejaké drobnosti mením občas. A je to baskický cheesecake, to znamená, ten recept je od Baskov. OK. No a teraz to potrebuješ urobiť, že touch of the god. Touch of the god. Ja to iba takto zrovnám nejako. A potom to trochu pobúchame ešte. Zrovnáme. Toto si necháme na vylízanie. A teraz takto trochu to pobúchame. Nech susedia vedia, že sme sa nasťahovali. Náš vidia. A to je celé. Takto to pôjde do rúry, až sa nám vyhrejem. Vyhriala sa. Vyhriala sa, výborne. No, tak rovno to môžeme spraviť celé. Počkaj. Tak. Ide do rúrky a my si nastavíme budík na 30 minút a po tých 30 minút sa pozrieme, ako na tom je ten koláč a rozhodneme sa čo ďalej. Uvidíme sa o 30 minút. Nahráva? Nahráva. Dobre, no. Prešla pol hodina, koláč je v poriadku zatiaľ. Sme ho skontrolovali a čo teraz môžeme spraviť je, že tú teplotu trochu znížime o 20 stupňov na 180 stupňov a zapneme teplý vzduch. Ten koláč on už je viac menej spravený a čo potrebujeme teraz docieliť je, aby sa vrch skaramelizoval.
keď na to pozrieme za nejakých 10 minút, tak by už mal by už byť skaramelizovaný. Má to mať taký čokoládový vrch. Nie celý, ale taký fľakatý. To akurát do toho dojde vlastne moja milovaná manželka. Výborne. Ale jesť sa bude dať až zajtra. Fakt? Nebude, nie. No. Hej, alebo počkaj, koľko je teraz? Že bude 6? No teoreticky, ale to je tak o 10. budeme jedle. A sme vo finále. Takto všetko pekne končí a v tomto prípade iba začína, lebo koláč vyzerá, že je hotový. Vidíte, takýto klobúčik sa mu spravil. A teraz ho vypneme rúru a vyťahneme koláčik. Tento koláč, toto je posledná skúška, že sa nepokazí podstavček. On teraz bude klesať ako HDP, keď sa nedarí štátu. On sa aj vyfokuje. On tým pádom aj hnedne, lebo sa komprimuje ten... Aha, stiahuje sa to, hej. Tmavne a chladne. Tmavne, chladne klesá. Počkáme, kým nevychladne do izbovej teploty. A potom by mal ísť do chladničky najmenej na 4 hodiny, optimálne na noc, zakrytý buď nejakou fóliou, alebo táckou. No a potom ráno ho môžete porcovať a jesť, alebo za tie 4 hodiny. Vidíme sa zajtra, čaute. Prešiel deň a torta vychladla. Je to zaujímavé teda. Má to taký, ako to teraz je také moderné slovo, rurálny vzhľad. Krása to dobré. To bude pre mňa. Hej, ty si zvedavý? No. Ochutnaj, som zvedavý, že čo nám to povieš. No samo som zvedavá, čo ste pripravili. No, pozerám a vyzerá, že tento tvarožník sa nám podaril. Opět, jemnučké, bez rudiek, rozpíva sa to na jazyku. Fakt je to veľmi dobré, také krémové. Hej, ja nie som teda milovník cheesecakeov, to je veľmi dobrý. Veľmi dobré. A počúvaj, sranda na ňom je to, že vlastne on má tú krustu, ale to je len jedna hmota, to je to, čo sa vlastne pripálí. A že nemusia tam byť žiadne keksiky ani nič. Som vám verila, že to bude dobré a nesklamali ste. Nie som moc na cheesecakey, ale tento mi chutí. Odporúčam recepty, ktoré donesie Samo. Samo, vidíš? Chutilo nám. Super. Ostáva na záver posledné múdro. A to, milé diváctvo, pečte, čo to dá, pretože život je krátky, aby ste nepiekli. Mňam. Fakt dobrý.